Dnes sme si vybrali ďalšie dve taxi služby, ktoré majú v rámci mesta jednotnú cenu, a to 3 eurá. Výber padol na American Taxi a Easy Taxi. Zvolili sme trasu od Malého Teska po OC Kasovia. Isa Vsielka počúva. Zdravím, poprosím nás jeden taxi ku Malému Tesku na hlavnú ulicu. Na Klepiča hľada, no? Áno, áno. Posielam, dobrý. Ďakujem, aj sa dobrý. To, že vozidlo je na ceste, vám oznámi SMS-ka. Následne vás upozorní, že o minútu bude vozidlo pristavené. Do poludnia sme na taxi čakali iba 5 minút. Môžem sa opýtať, psíka sa dá uplatku vyvážať? Hej, ale poplatok je euro. Za poplatok je taktiež aj detská sedačka, ktorú si musíte vypýtať vopred. My sme sa odviezli ku OC Kasovia najkračou trasou za 8 minút. Ak sa odveziete na jednu adresu, zaplatíte 3 eurá a každá ďalšia adresa v Košiciach vás vyjde 2 eurá. Dobrý deň, vás poprosím jeden taxík pred Kasoviu. Za ako dlho to asi bude? 15 minút. Dobre, ďaká. Čakanie nakoniec trvalo len 6 minút. Môžu v taxíkoch cestovať aj psi? So psom aj bez neho vás cesta na jednu adresu vyjde 2 eurá a 99 centov. Späť k Malému Tesku sme sa dostali o čosi dlhšou traťou, ktorá trvala 11 minút a 41 sekúnd. Dnes sme sa v oboch taxislužbách stretli s milým a prívetivým prístupom oboch dispečeriek. Na taxíky sme ani nemuseli čakať dlho, prišli do 10 minút. No a zajtra vyskúšame ostatné dve taxislužby.